Partnerom mojich videí je už tradične zečo.sk. Aktuálne tam ešte stále prebiehajú akcie po Black Friday do výšky až 15% na uzlavnený tovar. Podrobne naštuduj sekcie so značkami ako Marina Militér, čo je značka talianského námorníctva, alebo sekcie so značkami ako Alpha Industries, čo je zase značka americkej armády. A keď dobre popozeráš, nájdeš tam nádherné kúsky za skvelé ceny. Aktuálne sú tam 15% zľavy na uzlavnený tovar. Štýlová zimná čiapka u každej bunde zadarmo, alebo si kúp trička a 4 máš zadarmo darmo. Využiť zľavy, takisto aj promokód, aby si vedel a dostaneš dodatočnú zľavu na celý svoj nákup. Dodanie máš do dvoch dní, nákup nad 50 eur a nezaplatíš absolútne žiadne poštovné. Naozaj neváhaj, navštív tento shop a vychytaj všetky dobré akcie, ak sa chceš naozaj dobre a štýlovo obliecť na túto zimu. Zetcho.sk ponúka štýlové oblečenie značky napríklad Lamborghini alebo Wrong Friends, čo je aj ideálny darček pod stromček. Takže ak ešte nemáš vybratý darček, odporúčam nakúpiť bundu Mikinu alebo tričko za skvelé zlavy pre seba alebo svoju priateľku, brata, manžela, otca. Zdravím vás, moje meno je Vlado a opäť vás vítam na kanáli, aby si vedel. Dnes si povieme znova niečo o výraznom zakladajúcom členovi e, gengu alebo skupiny takáčovcov, a to bude Jan Takáč. V minulom videu som vám priblížil fungovanie podnikateľa, ktorý veľmi participoval alebo veľmi profitoval z tých služieb, ktoré mu ponúkali jemu a jeho podnikom, teda v tom dosiahnutí alebo nejakom uplatnení jeho aktivít v biznise mu pomáhali títo takáčovci a bol to taký, povedzme, pokladaný človek za ich bossa alebo jedného z ich bossov. No dnes si povieme niečo teda o ďalšom bosovi, alebo takom ozaj, ozaj tom pravom zakladajúcom členovi Janovi Takáčovi, na základe ktorého aj nesla táto skupina meno. Vlastne po ňom sú aj pomenovaní Takáčovci, lebo zakladajúci člen sa volal teda Jano Takáč. Jan Takáč bol zápasník, takisto ako aj Jozef Surovčík, Ivo Rúžič, a podobní ľudia, ktorých som opisoval v minulom videu, bol tam samozrejme v tomto zápasení bol členom aj Jozef Svoboda, ktorý bol neskôr aj predseda toho zápasníckého klubu. No a tam sa poznali už títo chalani. Koncom 80. rokov už robil biletára na diskotekách, ešte zabýval aj o režimu, vtedy vo V-klube a podobných podnikoch, tento Jan Takáč. Samozrejme tam poznal už aj Diničovcov, čo bola výrazná skupina, boli to bratia v Bratislave, a títo takáčovci, ktorých e, mal údajne založiť alebo zosnovať e, založenie tejto skupiny, ona pôsobila až také takej tej ďalšej generácii mafiánov, dá sa to povedať, v Bratislave. Ta prvá generácia, tam boli presne také tie živly, ako boli Danišovci, Diničovci, e, oni ovládli hotel Junior a tam prevádzali nejaké svoje, svoje veci. Už tu bol Miro Sikora dávno rozbehnutý so svojou skupinou Sikorovci a až okolo roku 95-96 sa zosnovala alebo sformovala taká tá skupina takáčovcov. Jano Takáč robil teda, ako hovorím, biletára vtedy v, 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 v takom známom V-klube, to bola vyhlásená diskotéka, pamätníci veľmi dobre vedia, o čo sa jedná a už tam e, pôsobil aj s tými bratmi Diničovcami, už tam mal nejaké také kontakty aj cez to zápasenie, aj cez to, že stal na dverách tak mal tam rôzne kontakty na také mafiánske živly, privoňal tomu podsvetiu slovenskému a už veľmi dobre sa vedel orientovať v nejakých bratislavských pomeroch, kto čo ako s kým. Tedy už prebehala privatizácia, myslím, že už druhá vlna, tuším veľké privatizácie, už boli dávno známi podnikatelia, ktorí sa vyšvihli na tejto voľne privatizácie a veľmi dobre už mal prečítané všetky tie vzťahy, vedel kto čo robí, aké peniaze a cez tento V-klub a teda cez ten nočný život v Bratislave sa dostal k potrebným informáciám, ktoré potreboval. On začínal ešte v takej partičke, keď sa vrátil z Ruska, potom ako ho počas jeho štúdia vyhodili v Rusku Mira Sikoru a jeho parťaka Aleksandra Beloviča, Šaniho, Šaniho Beloviča, tak oni sa dali dokopy, ešte aj s takáčom boli sme, v partii, oni často fungovali v tom nočnom živote. No a tento, tento takáč najskôr mal byť s nimi vlastne v, tej, v, tom, základnom, v tom základnom jadre, pri tom ako sa ešte len zosnovávali alebo formulovali takéto základy týchto skupín. Takže Miroslav, keď to dával dokopy, mal toho Šaniho Beloviča pri sebe a bol tam aj tento Jan takáč oni mali byť taká, takéto jadro prvej tej skupiny, no pohádali sa tam alebo sa nepohodli, hlavne na tom to sa Takáčovi nepačilo, že Miro to chcel robiť takým štýlom e, ruským, povedzme, alebo viac štýl, ktorý bol obľúbený na východe a keďže on študoval e, v tej Moskve a z tohto štúdia vyhodili práve preto, že viac tam údajne študovali podsviete ruské, ako, ako viac sa zaujímali o ruskej podsviete než o štúdium. takže bol z tejto školy vyhodený, oni teda prišli sem on, on sa sem vrátil na Slovensku už s nejakými kamošmi z tohto Ruska ktorí mali záujem tu nejaké nejaké svoje aktivity si tu nejak podmaniť alebo podchytiť no a teda prišla na to, že zosnoval túto skupinu a on to chcel teda výrazne tým ruským štýlom to sa takáčovi veľmi nepozdávalo, práve táto vetva, moc mu to nepasovalo a nejak sa jednoducho rozišli. Miro Sikora si aj tak to spravil po svojom a založil teda Sikorovcov tým ruským štýlom. Neskôr aj tak bolo jasné, že tam druhá väčšina členov tohto, tejto bandy alebo tejto skupiny boli Romovia. Takže aj tak zišlo z toho pôvodného úmyslu. Jan Takáč bol veľmi dobrý zápasník a vyhlásený Bitkár. Nebol len tak biletár ako hoci kto vtedy. Ale naozaj, naozaj to bol taký vyhlásený Bitkár, bol dobre urastený, celkom akože státný mladý chalán, veľmi šikovný, hlavne po tejto športovej stránke. No a to bola doba okolo roku 1995, kedy sa formoval biznis, alebo už tak kryštalizoval biznis Jozefa Surovčíka s jeho páťakom Ivom Ružičom. No a oni práve potrebovali nejak si zabezpečiť tú ochranu tých svojich podnikov, celé som to vysvetloval v nedávnom videu. A oni oslovili práve tohto takáča na nejakú prvú ochranu tých podnikov a, a tak, dali mu peniaze, keďže mali naozaj v podstate veľmi neobmedzené finančné prostriedky, tak dali mu nejaké finančné prostriedky a on si už prenajal, zaplatil nejakých iných chalanov a pomáhal im stráži tieto podniky, kde mali proste automaty, tie rulety, kasína, prevádzkovali tú hru bingo. Samozrejme, tento takáč aj s tou prvotnou partiou boli, boli určení aj na také veci, typu napríklad, keď niekto mal nejakú väčšiu výhru. Tak vedenie podniku prišlo za týmto výhercom a veľmi diplomatickým spôsobom mu vysvetlili, že by nebolo dvakrát rozumné s takýmto obnosom peňazí, vtedy išlo hlavne o hotovosť, chodiť akože po našej Bratislave. Tak mu tam dohodili takáča alebo niekoho z tej partie okolo neho, aby ho teda doprovodil domov. Samozrejme si za to účtovali svoju taxu, svoju províziu, ktorá nebola malá, no ale keď ten výhrca chcel dojsť aspoň ako výhrou domov, veľmi rád tieto služby dobrovoľne na sílu, ako sa hovorí, využil. Takže aj na takéto praktiky, úplne v tých začiatkoch, sa používali Takáčovci, vtedy sa im ešte tak nehovorilo, začalo sa im tam tak najviac hovoriť, až po vlastne smrti Jana Takáča. Poďme teda bližšie k tejto osobe, poďme si viac predstaviť. Samozrejme medzi prvými živlami, ktorí sa hneď spamätali po tej revolúcii a zistili, aké vlastne príležitosti táto nová doba, alebo nový režim, priniesol, tak boli zápasníci. Hneď, keďže už tedy sa pašovali nejaké zahraničné filmy a podobné veci, veľmi bola obľúbená mafiánska tematika, tematika akčných filmov. Už som to spomínal vo viacerých videách, že títo ľudia osobnosti boli nimi dosť ako ovplynení. No a títo zápasníci, alebo týchto zápasníckych kruhoch sa začali formovať také tie prvé nápady, že teda čo všetko by bolo možné robiť a ako to funguje v zahraničí, ako by to malo mať asi štruktúru a podobne, tak z týchto zápasníckých kruhov, napríklad v Dunaj Plabe v Bratislave, bola partia zápasníkov veľmi dobrých, jedný z najlepších zápasníkov a to bol práve Jan Takáč napríklad, Durán Kryžanovič, čo bol vlastne parťák Mira Sikoru, Svoboda, on to vedol, Jozef Surovčík, Diničovci napríklad tam zápasili v tomto oddeli. Kopa z týchto chalanov robili zároveň aj karate, zápasenie. Jan Takáč teda už poznal z, tohto, z tých dverí v tom V-klube. Robil ešte vyhadzovača napríklad aj vo vychytenom alebo známom bare Kocka tak už tam poznal z týchto dverí tých Diničovcov a vedel, že už Diničovci majú niečo, niečo, rozbehnuté. Keďže sa veľmi dobre orientoval v tom nočnom živote a poznal pomery, dajme tomu takého podsvetia bratislavského cez tieto kluby, samozrejme z času na čas nejaké živly, povedzme, alebo osoby z tohto prostredia mu niečo zavesili na nos a podobné veci, takže sa tam veľmi dobre rozkukával. No robil vyhadzovača a biletára v tomto veklube, v tej kocke. Už sa teda formoval Sikora túto skupinu vlastne okolo seba. On teda v, tom, v tých úplných začiatkoch bol v podstate s nimi v tej partii okolo, okolo Sikoru, ale rozkontroverili sa hlavne pre tie predstavy. Takáč chcel zarábať peniaze, on nemal hneď nejakú predstavu, že vybuduje nejakú mafiánskú organizáciu alebo niečo. Chcel zarábať peniaze, lebo videl ako, ako ľahko kvázi ľahko sa dali zarobiť peniaze tedy kde komu a kde na čom. No a toto mu nebolo až tak, až povoli, s tými Rusmi sa nejak dávať nechcel. takže Miro si krás išiel svojou cestou a takáč teda hľadal prvé kšefty. Napríklad sa priklonil k takému fakturánstvu, ale nie úplne typickému fakturánstvu, ako robili napríklad biele kone, že človek nabral tovar na faktúru, tá faktúra sa nezaplatila. A samozrejme firma bola na Bielého konia, väčšinou to robili ako olasky Romovia, takéto ťahy. No a tento v podstate ukradnutý materiál sa centrálne skladoval v určitých oblastiach Bratislavy a odtiaľ tam, kto mal tie správne kontakty, vedel, že môže ísť nakúpiť a nakúpil tam čokoľvek alebo sa odtiaľ distribuoval do nejakých predajní a alebo na nejaký ďalší biznis v rámci Slovenska. Toto robiť tak až nemusel, ale napríklad vedel, že stačí mu ísť do Jelky, tam sú vlastne 4 domy, úplne vyhlásené, kde sa stále takýto kradnutý tovar nachádza a vie ho tam kúpiť za zlomok ceny. Takže tam niekoľkokrát nabehol, už tedy s nejakými chalami okolo seba. Nabrali si tento tovar a zásobovali s tým stánky na miletičke, čo bola vtedy rozbehnutá tržnica v Bratislave. Vlastne. Myslím, že doteraz ešte, ešte stále funguje, do nedávna určite to fungovalo. No tam predávali či už zahraničné oblečenie alebo fejkové značky, elektronika, vtedy veľmi išli ako magnetofóny, walkmeny, CD prehrávače. Bol obrovský dopyt po takomto niečom, no a poznal tie správne miesta, kde, kde sa k tomu dostane buď za zlomok ceny, dokonca neskôr už sú také indicie, že ani nezaplatil. Zobral si veci a jednoducho nezaplatil. Už mal takú tú základnú skupinu okolo seba, myslím, že tí obchodníci ani často to nepokladali za nejaké potrebné to od neho nejak vymáhať násilím. Možno vedeli, že v budúcnosti im to on bude mať možnosť nejak vyrevanžovať povedzme tieto službičky. Takže takto prišiel k nejakému prvému kapitálu, že distribuoval, predával tento okradnutý tovar a dodával to ďalším obchodníkom, bol vlastne ako keby taký taký prekupník, povedzme. Je zaujímavé, že nikdy nemal svoju vlastnú prezývku. Každý ho volal Janko, alebo proste vedeli, že to je Jan Takáč bol také miernej miernejšie povahy, vždy bol skôr tak ako keby v ústraní, možno preto sa mu podarilo prežiť celé tie 90. roky v podstate bezujmy, ujmy. Zastrelili ho až v roku 2003, čo bol mimochodom veľmi likvidačný rok pre, pre to prvotné vedenie taká čo ako také. Pretože v tomto roku tí najhlavnejší predstaviteľia išli dole skoro všetci až teda na to ružiča tam, tam boli iba tie atentáty neúspešné. Neskôr Jan Takáč, ako na dobu kapitál z takýchto uh, kšeftíkov, typických pre tú danú dobu, tak založil niekoľko spoločností. Uh, v obchodnom registri bolo viac ako 18 spoločností, doteraz tam niektoré sa dajú nájsť, ako napríklad VESU, VALIS, a Security a podobne. To, o to si povieme neskôr, čo bolo gro toho jeho podnikania. Vo výpise jeho živnosti boli také podnikateľské aktivity ako napríklad reklamná sprostredkovateľská činnosť, prenájom a predaj nehnuteľnosti, požičiavanie finančných prostriedkov z vlastných zdrojov nebankovým spôsobom a podobné takéto záležitosti. Neskôr tam už pribudla ochrana objektov, keďže si povybalovali licencie na súkromné bezpečnostné služby. Omalá mal SBS-ku známu, sa volala VESU, neskôr sa potom premenovala na Valis SRO. To je také ako celkom príhodné tento názov. Valis mal byť pôvodne tá jeho SBSK mala názov z nejakého zloženia zakladajúcich členov a z ich mien. A neskôr to asi po pol roku oni zmenili na Valis, čo mal byť skratka dvoch slov Valcujeme, lisujeme. To už bolo v neskôršej dobe, keď už začali naozaj fungovať na tom výpálnom. On pochádzal z Ružinova, k Ružinovu mal celý život aj veľmi ako blízky taký vrúcný vzťah, veď nie je sa čo čudovať, bolo to vlastne jeho štvrť, jeho domov, ktorý vyastal. Mimochodom, k Ružinovu mal veľmi blízko aj Čongrády, čo bol zase bol Sikorovcov neskôrší. No a Bratislava, ako sa hovorí, veľká dedina, každý každého pozná, takže veľmi dobre každý vedel, aké sú so tam pomery, kto má čo za ľubom, kto sa čomu venuje. Nechal sa Lanári teda Ivom Ružičom a Jozefom Surovčíkom na ochranu tých podnikov, oni to naozaj potrebovali už robiť nejak sofistikovano, on už mal teda nejaký základný kapitál, mal už tých chalanov a napadlo ich teda robiť aj ochranu tých podnikov nejak legálne, nejak oficiálne, tak spravili túto SBS-ku, pomenovali ju teda Valis a prioritne chránili podniky tohto Jozefa Surovčika po celej Bratislave a jeho okolí. Cez súročíka zasa mal do, veľmi dobre tento takáč, že sa dostal k takým vplyvným ľuďom ako bol napríklad Svoboda, čo bol jeden z prvých 30 najbohatších Slovákov, vtedy veľmi vplyvný funkcionár, či, či už v tom športovom klube Dunaj Plába, bol ako som spomínal, stálym hosťom v loži Slovanu, kde sa zase stretávali politici tam práve cez, cez tento smer. Takáč cez Surovčíka, Surovčík cez Svobodu, už tam bola práva cesta k Lexovi, čo bol vlastne šéf Slovenskej informačnej služby a tam už sa to rozprosielalo naozaj v tých najvyšších kruhoch. Takže mali aj takúto, takúto ochranu alebo kontakty a vedeli si nejak týmto, ako sa hovorí, ruka ruku mije, tak vedeli tieto, tieto svoje, túto svoju moc každého zvlášť nejak presúvať medzi sebou takáč bol dobrý na určitú vec s celou jeho skupinou a povedzme sbs alebo bandového chalanov, legálne ozbrojenou, samozrejme úplne vybavenou ako, ako malá súkromná armáda. Všetko bolo legálne, licencie nebolo problém vybaviť. Suročík zase mal svoj hazard, takýto podiel z tých svojich verejných erotických salónov, teda zase mal svoj biznis, ktorý mu tento takáč chránil. Participovali na tom celom aj tí najvyšší predstaviteľe a slovenskej vlády, povedzme, alebo policie, funkcionári. Ako hovorím, opakujem ešte raz, Bratislava má mesto, takže každý mal na tom niečo a všetci si vedeli normálne fungovať. Suročík vybudoval to svoje impérium, Taká zasa mal svoje aktivity ohľadom vypalného, policia mu nehádzala nejaké pole na podnohy a funkcionári mali zasa z toho niečo pre seba. Hovorí sa, že ovládal hlavne tento ružinou, teda podnikateľov a firmy, ktoré pôsobili v tejto oblasti. Veľmi dobre vedel, ktorá skupina má akú časť, Bratislava bola dlhodobo tak rozdelená. Málo kedy, aj keď hoci sa nedá povedať, že to nerobili, ale výnimočne si liezli povedzme do kapusty a jeden druhému. Takáčovci sú známi, to zasa predstavím vo videu, či z tejto skupine a si lezli do kapusty s Piťovcami, aj so Sikorovcami. Keďže Takáčovci boli jednou z takých neskôrších, neskôrších skupín založenou, tak sa vyšplhali až na najvýraznejšiu bratislavskú skupinu. Denišovci tí fungovali veľmi, veľmi dravo a akčne, docela vo veľkom, to rozbehli za veľmi krátky čas, ale tak aj skončili veľmi rýchlo. No a títo Takáčovci, alebo teda ľudia okolo Jana Takáča, to sformulovali až, hovorím neskôr, začiatkom druhej polovice 90. rokov, kedy už boli ostatné skupiny viac menej, sa dá povedať, etablované na tom bratislavskom trhu alebo teda bratislavskom kraji. No a títo takáčovci sa teda rozbehli, hovorím, začali neskôr, ale naozaj to prebili a dostali sa až, až do výšin. V podstate doteraz vidíme stále kauzy a stále sa niekto priznáva k členstvu v tejto organizácii. V podstate je to jediná skupina, ktorá dá sa povedať naozaj, že funguje doteraz. Aktuálne ešte stále sme prekvapení, keď sa dozveme, že kto všetko bol členom tých takáčovcov a robil teda pre túto skupinu možné a nemožné v svojej, svojej, nejakej funkcie alebo právomoci. Takáč teda mal zaevidovaných viacerov súkromných firiem. Firmy ako t Vesu Oil, Valis Security SRO, Sport SRO, Sonora. To všetko boli, boli známe podniky, a teda známe, známe, firmy, spoločnosti, pod ktorými fungovali rôzne tieto kšeftárske aktivity Jana Takáča. K osobe jeho samotnej ako takej bol to človek, nebol príliš vysoký, skôr taký, takého premerného zrastu, premernej postavy a naozaj bol skôr utiahnutý ako nejaký extrovert. Veľmi, veľmi, na seba neupozorňoval. Hovoria to aj svetkovia v rôznych dokumentoch, rtvs a čo všetci veľmi dobre poznáme. Takže to je zrejme, že to bol slušný mladý chalan, vždy ako dobre, dobre oblečený, záležal si, alebo nech, nechal si záležať na tom svojom prezente. Nebol to žiadny veľkouby mafián, ako Daníš napríklad, alebo, alebo takýto veľkohubý mafiánsky podnikatelia. Naozaj išiel si celá vedomosť za tým svojím, robil si kšefty, robil si ich potichu, potichu slušne, s každým sa snažil akože dohodnúť, nemal preto ani nejakú extra veľkú obavu o seba, na čo aj doplatil teda svojim životom. Bol to rozvedený otec dvoch detí, jeho manželka Andrea prevádzkovala tiež solárium, takéto kozmetické služby mala prevádzkovať masážny salón. A ona sa neskôr presťahovala s deťmi do vily na hlbokej ulici, kde nadobudol vilu takáč počas svojho fungovania a on zostal s milenkou bývať, ktorý s na kamároch v Bratislave. Takže takto ako fungoval. Hovorí sa, že na tej hlbokej ulici mali bývať hneď kúsok od seba aj tento ružič a surovčí, keďže mali ten spoločný biznis a, a na, tejto, na tejto ulici bývali blízko seba vo svojich výlach on tam teda nechal bývať tú svoju manželku a on s Milenko býval to turizmom byte na tých kamároch, čo sa mu stalo aj osudným. Samozrejme už v tej zači začínajúcej dobe spoločnosti Vali Security a teda tejto uh, takáčovskej SBSky, ktorá mala už svojich ozbrojených členov, naozaj už uh, mali niekoľko stoviek vlastne zamestnancov, v podstate chlapov, ktorí pracovali pre nich. Na no po jeho boku sa objavil ako spoločník v tejto sokromnej bezpečnostnej službe Lubomir Kudlička, prizývaný Kudla, ktorý viedol dlhé, dlhé roky potom neskôr po smrti tohto takáča, takáčovcov až do súčasnosti. Teraz nedávno, ale milý rok sa doťahol proces s ním a ešte stále sa tam niečo doťahuje. Nejaké vraždy sú tam neobjasnené, hoci on už je odsudený myslím, na 25 rokov teraz a ešte sa uvažuje o odsudení a do živote. Takže veci okolo tejto osoby sa ešte stále riešia a on bol teda hlavou tohto gengu dlhé roky po takáčovej smrti. No a v te, už v tej dobe napríklad s Bognárom a teraz s týmto kudličkom posobil v súkromnej bezpečnostnej službe tento takáč. Samozrejme, mali presorovčíka robiť zase aj takú formu služieb, napríklad, že bolo nemysliteľné, objavilo sa to dokonca aj v médiách, napísal to jeden šikovný redaktor, že je nemysliteľné, aby v Bratislave si otvoril niekto bar alebo krčmu, hoci aj 3. 4. cenovej, bez toho, aby to proste tento takáž alebo surovčík neodobrili. Takže surovčík má veľmi dobré to spravené a tú sieť podnikov, preto sa mu aj podarilo takto dobre budovať, lebo v Bratislavskom kraji oni veľmi dobre vedeli, kto má ambíciu si niečo takéto otvoriť a naozaj nemohol hoci kto. Proste mu to bolo znemožnené alebo zakázané po prípade sa to vypálilo, alebo tak, ale takých informácií nie je veľa. Ja som sa nedočítal absolútne o ničom, že by, že by sa niečo vypálilo. Vybuchovali auta, vybuchovali nehnuteľnosti, ale ako vravím, Takáč mal hlavne úlohu, čo teda robil pre toho zabezpečiť aj, to, že nemohol si otvoriť ten podnik, hoci kto v Bratislave, bez Svrovčíkovho súhlasu, respektíve mal na to vyhradné právo iba Surovčík, alebo teda je jeho odobrení podnikatelia a jeho povedzme nejakí partneri. Je známe, že on zamestnával tento Surovčík vo svojich podnikoch aj svoju rodinu, členov svojej rodiny a napríklad členovia jeho rodiny otvárali aj nejaké, nejaké podniky a to zase len preto, aby, aby to mal on celé nejak, pod nejakým dohľadom. Samozrejme, taká, čo robil také tie svaly, a pomáhal Sročíkovi, ako som už opisoval v tom nedávnom videu, pri rôznych jednaniach, keď chcel zapôsobiť Surovčík, alebo či už na mestskom zastupiteľstve, alebo na nejakom dôležitom rokovaní, stretnutí, tak buď tam bol priamo prítomný Jan Takáč, respektíve ľudia od neho. Hovorí sa o ňom ešte aj napríklad taká vec, že to bol muž dvoch tvári, lebo navodnok, ako som hovoril, veľmi nevýrazný typ, keď aj bol niekde v klube alebo na nejakej spoločenskej akcii bol veľmi veľmi nevýrazný a preto sa ani z začiatku o ňom nehovorilo ako o nejakom mafiánovi alebo že by viedol nejakú skupinu. Veľa ľudí by to o ňom ani nepovedalo, že, že by mal niečo takéto, takéto robiť. No a celá táto jeho dura tvár sa stratila, vyparila alebo celé to pozlátko stratil v dobe alebo v roku 98, keď vypuklo, že bol trestne stíhaný za ozbrojenú lúpež. Nebola to nejaká klasická ozbrojená lúpež, že by niekde nabehol zo zbraňou, ale bol zase na jednom z nespočet jednaní, kedy musel tej druhej strane dohovárať a nejak argumentovať zo zbraňou v ruke. Bolo to už v podstate brané ako vytržníctvo a alebo teda ozbrojená lúpež, povedzme. V tejto chvíli, v tomto momente sa o ňom začalo viac a viac hovoriť ako o nejakom takáčovi, čo má nejakú skupinu a naozaj ľudia v Bratislave z tohto prostredia už veľmi dobre vedeli, o čo sa jedná, s kým majú dočinenia. No a samozrejme, po stratení tohto pozadka všetci veľmi dobre vedeli, čo sú teda takáčovci zač, zač a začali sa naozaj rozmáhať. Dobili nejaké územia, povedzme to, v Bratislavskom kraji si vydobili svoje svoje teritorium, ktoré veľmi dobre vedeli ovládať a nejak si ho kultivovať. A neskôr je známe, že sa dostali do Trnavského, Nitranského kraja a operovali naozaj v podstate na celom západnom Slovensku. Mali, mali nejaké také svoje bunky a podobné veci, tam už to odťahovalo oveľa ďalej kudlička. No, k tomu Takáčovi je veľmi malo informácií, k celému tomu jeho pôsobeniu, ale je tam taká kuriózna príhoda. Je známe, že Takáčovci viedli vojnu s Albáncami to si povieme tiež v samostatnom videu o, o tejto, fungovaní tej skupine, povedzme aj tých neskôrších časov, viedli vojnu s Albáncami a taktiež museli viesť vojnu aj s tými konkurenčnými skupinami, lebo Sikorovci, hlavne Kyber Lališ sa ich snažil ako vikinožiť, povedzme, dá sa povedať, a mali tam veľmi veľké zapletky aj s Piťom. Piťo založil svoju skupinu už neskôr okolo, okolo milénia, okolo, okolo, okolo roku 2000, nabrali Piťoci naozaj už taký, taký nejaký charakter, organizovanej, fungujúcej a silnej skupiny. Tak až patril ešte k tej, k tej starej garde mafiánov, Pičo už bol taký ten nový. No a hovorí sa, že mali konflikt, Pičo z času na čas nejaké aktivity prejavil aj v tomto Ružinove a teda im chodil do Kapusty, tak a čo by sa to nepáčilo, že vlastne je ta, ten Pičo bol tedy mladý, začínajúci taká tá ďalšia generácia, ako vravím, tak až bol etablovaný mafián už v Bratislave. Chcel mu dať teda, povedzme, nejakú príručku. Je, traduje sa taká historka, že dokonca mal Piťa naloženého v kufri svojho Mercedesu, viezol ho mimo Bratislavu do nejakých lesov a v podstate ho pustil. Len preto, lebo Piťo tam ho uprosil, uprosil, odprosil ho, slúbil mu tam možné a nemožné. Naozaj už tak, až chcel teda ukončiť, alebo dať mu teda najavok, kto je tu teda ten lev. A kto je tu proste nejaký mladý bažant, čo iba je arrogantný a nerešpektuje absolútne žiadne nejaké zákony, povedzme, slovenského podsvetia. Tak mu dal príručku, tak ho ho odvezol to kufry a hovorí sa, že spravil veľkú chybu, lebo keď už si naložený v kufre auta, už proste nie je cesty späť. No a on porušil toto vyhovil tomu Piťovi a po ceste z toho lesa ho pustil. Takže Piťo po svojich došiel na domov a to sa mu aj vypomstilo, lebo Piťo po dlhých nejakých súdnych procesko, procesoch a peripetiach bol uznaný za, za to, že má na svedomí smrť Jana Takáča. Hovorí sa dokonca, alebo nejaké zlé jazyky, alebo v kúlo a ruch sa hovorí, že Práve surovčík mal mať záujem na osvetení alebo na likvidácii Jana Takáča a to z toho dôvodu, že on chcel sa už pretransformovať. Hovorím, už to neboli 90. roky, už to boli roky miléniové a surovčík sa chcel pretransformovať na nejakú novšiu formu biznisu, prevažne ekonomického charakteru, začínali nejaké dph veci. A Jan Takáč bol stále tá stará škola, stále trval na tom alebo presadzoval to výpalné, šefci s tovarom a podobne. Lenže to už bolo veľmi nebezpečné, už sa veľmi aj policia etablovala na tento zločin, vedela ho veľmi dobre akože vykrývať a preto Suročík sa chcel posunúť ďalej, Takáč to nechcel. Hovorí sa, viacej odborníci to spomínali, že malo prísť k nejakému stretnutiu určitej skupiny, údajne to malo byť na stretnutí so zástupcami Piteľcov a Sikor, Sikorovcov, teda Kibel Robert Lališ, čo bol bol Sikorovcov, sa mal stretnúť s Jovan Piťom Ondrejčákom a teda so Surovčíkom a Surovčík im mal teda predostrieť, ako si predstavuje ďalší biznis, ďalšie svoje aktivity. Hovorím, tam už bolo bol ten škandál ohľadom predajú toho Teleforum a Súrovčík mal ambície sa dostať až do politiky. Preto si chystal políčko povedzme, na ďalšie nejaké obdobie, ako by teda mohol rátať s nejakou podporou takýchto skupín. S takáčom už veľmi nerátal a dokonca jeden prívrženie z týchto skupín, mal to byť Piťo Ondrejčák, sa vyjadril, že o takáča sa postará. Teda, že so Súrovčíkom viac menej sa nejak dohodli, alebo dali tomu nejakú kostru, aký by to mohlo mať koncept a spolupráca v budúcnosti a z taká, čo sa tam vôbec, vôbec nejak nerátalo. On už teda to bolo celkom také vyhotené. E, tam hovorím, bolo tam veľa, veľa vražd aj zo strany tých Albáncov, naozaj tí Sikorovci už po nich išli, e, niektorí členovia taká, čo boli už po smrti, a či už výraznejšie, viac alebo menej a taká, čo upozorňovali na to, aby si dával na seba pozor, on si to nejak nepripúšťal a dokonca na to aj doplatil, keď e, mal iba jedného ochránkára stále stabilného jedného ochránkára, s ktorým chodil. Dokonca sa odohral incident, myslím, že práve v roku 2000 to bolo, kedy v bare Kesi sa tam pohádal s nejakým prívržencom od Piťovcov, začala tá streľba, dokonca bolo na ňa aj strelané, no on, on to neschytal, schytal to jeho ochránka práve do krku, a Bol to len nejaké postrelenie, takže to rozchodili, mal to byť nejaký Viktor T, tento útočník, pokladal sa začal na Piťovcov a bol za to aj odsudený, za, za tento pokus o vraždu. No teda hovorím, bol postrelený ochránkar Jana Takáča, ale, ale smerovaný útok bol práve na Takáča. Po vražde, o ktorej si hneď povieme, ako to prebehlo, Jana Takáča, boli tam nejaké, nejaké indicie, že by to mohlo prísť z albánskej strany, potom tam zase boli indicie, že zo strany tohto surovčika tam malo prísť o, alebo dôjsť k nejakému spiknutiu. Nikto poradne nevedel, v roku 2007, vražda sa udiala v roku 2003 a v roku 2007 dokonca bolo pozastavené vyšetrovanie, lebo to bolo beznádené pre políciu a dlho sa nevedel ten vynik. Až teraz, keď začal Piťo rozprávať, v roku 2017 sa prvýkrát vyjadril k tejto vražde a aj sa priznal. Bol za to aj odsudený, pôvodne bol odsudený na 16 rokov odnačia slobody a priznaniu tejto vraždy navýšili Piťovi na 24 rokov, dokonca teraz sa priznávajú k nejakým ďalším ďalším vraždám. Takže až po, po, 15 rokoch sa prišlo na to, kto vlastne mal na svedomí smrť alebo likvidáciu Jana Takáča. Ako som už spomínal, po rozvode Jan Takáč býval na Kamároch so svojou milenkou, to je zbohom byte. A to je vlastne štvrť kamáre, ktorá sa rozprestiera pod Bratislavským lesopárkom. Je tam kúsok ako v dohľade alebo v dosahu zeleň. On býval na strmej ulici, na Rvíne, tá bola ľudoprázdna, lebo to bolo horúce leto, 30. júl 2003, podvečer okolo 17. E, hodiny sa z ničoho nič, Jan Takáč e, v úplnej rýchlosti vybral zo svojho bytu, e, nasadnú do svojho auta, dokonca jeho ochránka, ktorý bol celý čas z hodou, ten deň u ňoho, hodinu predtým ho poslal domov, že sa už nikam nechystá, No ale došiel mu nejaký naliehavý telefonát, nikto nevie, či bol nejak vylákaný, nikomu nič nepovedal, iba to dosvedčila jeho priateľka, že naozaj mal veľmi naliehavý telefonát v rýchlosti, e, zobral iba kľúče, zbehol dole, e, sadol do svojho Mercedesu a v tej chvíli, ako nasadal do svojho terénneho Mercedesu bielej farby, z pozaru prišiel maskovaný muž v a v kukle, vypálil na neho dávku z osamopalu, celkovo 15 strel, 10 ho zasiahlo do chrbta, krku a hlavy, Právno na, na mieste bol mŕtvý za bielého dňa na úplne ľudoprázdnej ulici. Susedania nejaká tam pravidelne sedávala na lavičke, hneď vedľa tej lavičky parkovalo to auto a ona minútku predtým odišla už kvôli horúčave, teda, teda dnu dobytu. Unikové auto tam bolo použitá Škoda Octavia a podľa pár svetkov, čo boli ochotní nejak vypovedať k tomuto činu, iba vypovedali, že utekala smerom na kolibu k lesoparku. Neskôr aj policajti našli túto oktaviu kompletne celú zhoretu, vlastne obhorenú. Zaistili len niekoľko základných stôp, zistili, že evidenčné čísla boli prehodené z druhého auta, z nejakej fabie, čo tam ukradli bratne na parkovisku, to je evidenčné značky. A behom asi hodiny tam prišli naozaj obrovské množstvo limuzín a členov teda bratislavského podsvetia. Vždy, keď takáto poprava sa stála, tak sa tam ukázali ukázali luxusné limuzíny, ktoré šoferovali členovia rôznych skupín a gangov. Takže takto dopadol Jan Takáč a začala sa v podstate takáto vojna. Bola tu prvá vražda v tom roku 2003. Hneď dva mesiace na to nasledovala vražda Jozefa Syrovčíka na Seneckých jazerách, 4 mesiace na to zase zabili Roberta Pála, čo bol jeden zo zakladajúcich členov. Takáčovcov. V tomto roku bol spáchaný aj atentát na Iva Ružiča v tom jadrane, čo som spomínal v minulom videu. Takže naozaj to bol veľmi pilný rok pre skupinu Takáčovcov a niekto a teda z neskôrších nejakých debát ohľadom na súdnych procesoch, ohľadom objasnenia iných skutkov sa dá teda vydedukovať, že sa pokúsili skupiny úplne rozložiť túto skupinu Takáčovcov paradoxne neobjasnená vražda je Jozefa Surovčíka a taká sa mu pripisoval, že teda mal byť ako objednávateľ, no bolo veľmi šokantné, že zabili aj Surovčíka. Tam doteraz nie je objasnený ten vrah. Ani, ani nevie nikto, či to bolo z nejakej albánskej strany alebo naozaj tých vysokých krohov. Pravdepodobná verzia je to, že niekto proste z hora, s ktorým úzko ako spolupracoval, tak im začal vadiť ten vplyv. A naozaj si už, už rastol riadne, riadne vysoko už bol vyššie ako, ako mnohí funkcionári, ktorí mu pomáhali na tej ceste za, za, tým, za tým úspechom povedzme alebo za tými svojimi ambíciami. Takže tam bol seknutý asi z tejto strany. No a takáč z nejakých objektívnych dôvodov bol zlikvidovaný v tom júli 2003. Hovorím, spustila sa sprška vražd a ktorá pokračovala ešte aj ďalej. Nastali tam súboj medzi takáčovcami, teda s výškou toho gangu a piťovcami v sps mal Ľubovej Kudlička, prizývaný Kudla a on teda hovorí, že v živote žiadny bos nebol, v živote nevedol žiadnu skupinu takáčovcov, že ani nevie proste či také niečo niekedy existovalo, on sa k tomu absolútne nepriznáva, ale teda je evidentné, že on prebral, keďže bol spoločník vo firme Valley Security tejto SBSK s takáčom tak on prebral to podnikanie a, dlho, a vedol to dlhé dlhé roky potom až v podstate do súčasnosti. V roku 2017 bol zadržaný, tam ešte súd dokonca pustil. Povieme si presný príbeh aj tohto človeka ako to celé prebiehalo, no ale odsudený bol až v roku 2019. Takže celé tieto roky po smrti takáča týchto takáčovcov viedol. Polícia bola teda dlhé roky bezradná, vôbec nevedela objasniť vraždu Jana Takáča ani Jozefa Surovčíka až v roku 2017, keď sa rozhodol Piťo vypovedať. V jeden deň Robert Pál si dohodol stretnutie s Jurajom Ondrejčakom. prišiel za ním a pýtal sa ho veľmi tak nevybrano a ostro. To tvrdí aj vypovedal Juraj Piťo Ondrejčák že tento Robert Pál ho navštívil a pýtal sa ho veľmi ostro, prečo Richard Hrodko, prezývaný Baby, čo bol vlastne člen Piteľcov, napadol v nejakom bare a zbil Peggyho. To bol zase človek, ktorý mal veľmi blízko skupine Takáčovcov a bol tam veľmi obľúbený medzi týmito vrchnými predstaviteľmi. Pite mu na to nevedel odpovedať a tento pál povedal, že Baby je mŕtvý muž, že za, že za toto za túto bytku proste skončí. Následne niekoľko dní na to vyhodili do luftu chalana, ktorý bol v aute so svojou priateľkou, je z toho ostali neskôr trvalé následky. Bolo to pred barom Hysteria v Bratislave, kde robil tento baby biletára. Takže tá, takáto nejaká šarmátka tam nastala medzi piťocami a takáčovcami. A teda malo to spustiť, spustiť takéto vražednú sériu z jednej a z druhej strany. Je známe, že Juraj Ondrejčák, vlastne Piťo, úzko spolupracoval s Kyblom, s Robertom Lališom, čo bol boss alebo teda šéf Sikorovcov a paradoxne je, že na začiatku Piťo chcel byť členom tých Sikorovcov, a Robert Lališ ho vyhodil, mali tam určite jednu lúpež spravenú, poviem to samostatne vo videu o týchto piteľcoch a teda o Jurajovi Ondrečakovi, celé ako to bolo a jednoducho mali začínať spolu, nejak si rozumeli, ale on tam posral proste lúpež a Lališ ho vyhodil. No ale keďže dnesko ukázal piteľ, že je teda veľmi schopný a založil si svoju vlastnú skupinu, ktorá veľmi výrazne kontúry mala Bratislave alebo naberala, respektíve nabrala, tak Lališ sa s ním rozhodol spolupracovať a je známe vo viacerých prípadoch, či už trestných činov alebo teda aj úkladných vraždách spolupracovali prámo tento kybel s Piťom a teda Piťoví ľudia s kýblovými ľuďmi. Tak to bolo aj teraz, Piťo sa stretol s kyblom a dohodli sa teda, že Sikorovci dajú dole Takáča, Jana Takáča a Piťovci zasa, Piťo Ondrejčák povedal, že dá dole toho Pála, toho Roberta Pála lebo mu lezol na po tom stretnutí, čo, čo poste sa mu tam vystatovalo, že dajú dole toho babyho a podobne aj to spravili, tak spustili takú sériu vražd a Pito sa teraz spojil s kýblom a dohodli sa, dohodli sa takto. Zasa do týchto kurov dostala informácia, že taká zasa kývol na likvidáciu Piťa a taká čoci sa teda pripravovali na likvidáciu Juraja Ondrejčaka. On bol veľmi dobrý kamarát ako s kýblom to bol zase bos takáčovcov, ako, ako teda hovorím. A Senecko odnož mal na, star, na starosti hmm, Havasi. To bol vlastne tiež sikrovec A veľmi dobre sa s ním poznal tento, tento Ondrejčák. A pred ním sa nechal počuť, že on sa zabiť nenechá. Takže boli vťanutí do niečoho, čo nespravili. Vzhľadom na tú bitku, e, za ktorú prišiel na to srdnutie za ním tento pál a pýtal sa ho, že prečo zbili toho Pegiho alebo prečo ho dali zbiť tak on to neurobil, bol do toho vťahnutý a chalan ten baby, čo z Topegy ho zbil, teda to takto schytal a Pito sa chcel teda, neskôr povedal, že sa chcel pomstiť za to, že vybuchlo s nimi aj to dievča, ktoré ostalo postihnuté. Tak si vraždy vymenili. Nakoniec Kybel so Sikrovcami dali dole toho pála, čo bol jeden z vrchných predstaviteľov takáčovcov, a bolo to v to roku 2003 po sérii vražd Takáča a Suročíka a Piťo zase dal dole toho Takáča. On sa veľmi, povedzme ako keby na poslednú chvíľu ponúkol a vymenil, vymenil, vymenil zmenil túto dohodu, vymenil tie vraždy že dal dole Takáča, ale k Takáčovi ako som spomínal už v tomto videu mal taký mal taký jeden zásek ktorý mu nevedel odpustiť a to bolo práve to že ho mal naloženého v tom kufri on si veľa teda vypočul za to, za túto historku. Samozrejme, v týchto, v týchto, kruhoch nič takéto neostane utajné. A sú ľudia, čo sa s tým veľmi radi pochvália. Napríklad mohlo to ísť aj z tej strany Jana Takáča. A teda takýto vrúbek mal voči Takáčovi Piťo a prišla teraz príležitosť. Boli teda vťahnutí do niečoho, čo nespravili. Tak využil tú príležitosť. A ešte po tých informáciách, že teda Jan Takáč kývol na likvidáciu Piťa, tak v nejakej sebaobrane rýchlo, rýchlo spravil tento útok on. A teda odobril, odobril likvidáciu Jana Takáča, určil na to presne svojich ľudí, celkovo boli za to odsudení traja. Určil na to vlastne svojich troch kumpánov, Šalaga, Šalagu, Orlika a teda už klasicky Zelmana. Zelman bol profesionálny nájomný vrah, alebo taký, taký úderný vrah, čo bol skôr pri každom takomto skutku od Piťovcov. Takže Zelman bol vykonávateľ, mal tú kuklu, tie maskáče a on vlastne dostrelal toho Jana Takáča. Šalaga bol vodič, ten mal vlastne viesť unikové vozidlo a Orlík mal viesť prevodné vozidlo. Keby náhodou pri tom uteku, alebo už pri tom ako sledovali celú situáciu okolo Takáča, poveril vlastne Piťo ich zisťovaní informácií, kedy a kde sa bude nachádzať, kedy to bude ideálne a podobne. Pravdepodobne bol aj nejak na podneť Piťa vylákaný tým telefonátom zo svojho bytu vo chvíli, keď tá ulica bola úplne kľudná. To spravené vozidlo, čo mal ves Orlík, malo byť, že keby náhodou sa niekde objaví policajná hľadka, tak mal rýchlo spraviť ako nejaký prestupok, aby teda to unikové vozidlo mohlo normálne presť, keďže tam bol vrah so samopalom. A teda táto akcia sa celá podarila. Paradoxne na tom je, že neskôr Kýbel sa priznal Piťovi, že to Peggyho dal zbyť on. Za, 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 nejakú vec. Ten Peggy ako bol celkom agresor v tejto skupine, mal tam nejaký konflikt s tými chlapcami od Sikorovcov a práve Kýbel ho dal zbiť a za to celé sa spustila celá táto, takto, vražedná šarapátka, alebo ako by som to povedal. Takže ľudia boli odsudení, Píto sa k tomu priznal a celé to objasnil, ako, ako to naozaj bolo. Ďalej, história skupiny taká, čo pokračovala aj po likvidácii ich vrchného predstaviteľa a zakladateľa. A teda v tomto duchu sa niesla, niesla celé tie roky. Takto, táto ich, toto ich fungovanie. Ak sa vám video páčilo, opäť vás vyzvem, dajte minimálne like na video, pustite si zvonček, aby vám prišlo upozornenie na nové video, lebo nie každé video dávam na premiéru. A písali ste mi viacerí, že napríklad nedávne video ste ani nezaregistrovali, že vyšlo. Takže daj odber, daj zvonček, podporíš ma. Nakupuj určite Alpha Industries v alebo môj merch, Link nájdeš dole pod popisom, dole pod videom v popise. Takže nakupuj, môžete nakupovať Češi cez Český link a takisto aj Slováci cez Slovenský link. Ďakujem za vašu podporu a teším sa na vás na budúce. Majte sa pekne.